nohou takto kopať. Vy ženy ste strašne slabé, ja to pohnem asi. Nebaví ma to, nechcem to už cvičiť. Pozrite, koho tu dneska máme. Skvadinko, ktorému ukradli Instagram. Tak sa môžem ukázať tu. Áno, takže mu tu dávam priestor. Napadlo mi, že by mohlo byť strašne fun, keby si vymeníme tréningy. Pretože on je obdarovaný tu, ja tu, takže si pekne krásne zlepšíme partie, ktoré nemáme úplne že najlepšie. Ja mám zadok lepšie určite. A keďže už sme si vlastne menili jedálniček a už sme si menili aj vlastne šaty na jeden deň, tak teraz si zmeníme aj tréning na jeden deň. Dajte do komentáru vedieť, čo by sme si mali zmeniť v ďalšom videu na jeden deň. Ale orgány pohlavné to nebudú, takže... Takže to nie. Veľmi sa teším, on teda bude cvičiť zadok, ja prsia a vymenili sme si takto aj energy drinky. Ja väčšinou pijem tento rúžový, lebo je môj obľúbený. Jeho tento biely, takže dneska change aj v tomto. Čin. A nabudíme sa a ideme. Som zvedavá, kto to vzdá inak skôr. Teraz napíšte do komentára, kto to vzdá skôr. Podľa mňa skvady. Ja hip thrust 200 plus dám, ale Vicky na cecky. Ale tak ja nebudem dávať také isté váhy, jak ty. To není v rámci tej dohody. Uvidíme. Ideme na to, začíname hip thrustami, keďže vždycky odporúčam začínať hip thrustami. Dáme mu jednu rozohrievaciu sériu so 60 kilami a uvidíme, kam sa až dostane. Peňa je a ideme. Rozohrievacích 10 opakovaní, to zvládneš. To si musím ale na to pod to sadnúť teraz, čo? No. Do piče. Tak, ty veľké stehna, ma sa mu to nezmestí. Čo mám pokiaľ byť opretý, akože len na lopatkách? Lopatky, lopatky. No, tak to som... Koniec lopatiek by si mal mať. Špičky do strán a 10 opakovaní. Už sa nemestím na to. Čudné to je moc. 1, 2... Máme naložené, zhodli sme sa, že 140 bude taký zlatý stred, lebo veríme všetci, a už to aj dokázal v jednom videu, nájdete ho tu na profile, že 200 kg zvládne dvihnúť, ale netreba to hrotiť, ozaj tento cvik necvičí, takže dáme 140, uvidíme koľko opakovaní, ideme do zlyhania pod skladinku. Neviem, ja cítim akože kríže dosť. Pevný kor viac. Celkovo ich cítim stále, takže... No, že starý, víš co? Môžem. Dobre. Poď. 4, 5, 6. Strašne to tlačí, čo ti jeb. Daj si aj na prázdno, nech precítiš zadok. Strašne nekomfortný cvik. Pre chlapov je to také, no. Tak a precítuj zadok. Pozrite inak, ako máme cute penu. Najkrajšia pena na trhu, nemôžeš povedať, že ne. Aj najkvalitnejšia, pozri, aká je hrubá. A na suchý zips. Dobre, skladinko, ako hodnotíš tento cvik? Dobre, akože až na to, že je to nekomfortné, je kokot, tak je to dobrý cvik podľa mňa, že ako cítim. Cítil si zadok? Áno, ale je hlavne aj komplexnejší. Není to len takéto zakopáve na kladke, ale že proste cvičíš pri tom všetko, aj ten stred tela, musíš zapojiť. Aby som aj viac, ale musíš mi pomôcť s tým zdvihom. Hej, to dvíhanie je také ošemetné. Každopádne, dobre, tento cvik zvládol a ideme na ďalší. Let's go! A ako druhý cvik pôjdeme rumuny na jednej nohe, dobre? Ale ja som si ich teraz obľúbila, takú variáciu, že vlastne jednu nohu, tú nepracovnú, si dáš na lavičku, tu budeš mať jednoručku a vlastne takto vykonávaš ten rumun. Že zacieliš ozaj len tú pracovnú nohu. Hej, takto. Ja to robím s 35 kg jednoručkou, takže koľko dáme tebe? Môžem vyskúšať takisto. Dobre, tak ide takisto. Hygiena. Trhačku ti pojičam. Daj túto nohu trochu vzačie. Trošku bližšie k lavičke, môžeš nech si to lepšie robí. Poď do rumunu. No, tak a zadkom vlastne. Cez petu to tlač a zadkom hore. 5. No, supíš. Cítiš zadok? Hej, keď som to začal dotlačať, tak to bolo lepšie, ako keď som išiel bez dotlačenia. A keď to porovnáš s obyčajnými rumunmi, neprišlo ti to také lepšie? Je to viac izolované, hej. No. Hej, určite lepšie pre kríže, no. Takže toto máme druhý cvik, unilaterálny, čiže jednonožný a zadok tu pracuje v predĺženej pozícii, preto ho dávame ako druhý. Ako ho hodnotíš? Je určite izolovanejší ako hip thrusty, určite lepšie ako klasické rumuny, pokiaľ sa chcete sústrediť na jednu nohu a nechcete zapájať tak moc kríže. Takže za mňa super, akože 10 z 10. Ja som robievala tieto rumuny na jednej nohe normálne s tyčou, ale potom som prešla na tieto a príde mi to také, že to viem lepšie precítiť, lebo predsa len tá nepracovná noha je úplne že mimo, takže mne sa to tiež veľmi páči. Dáme ešte druhú nohu a pokračujeme tretím cvikom, ktorý bude
Podľa mňa, že najzaujímavejšie. Každopádne, ak by ťa o budovaní zadku a o takýchto edukatívnejších veciach zaujímalo viac, tak ma určite nezabudni sledovať na Hero. Mám základné, ktoré je pre začiatočničky a také viac všeobecné a potom pre pokročilé, ktoré je čisto do hĺbky budovanie zadku. Takže link v popise a my si ideme dať druhú nohu a tretí cvik a potom príde rad na mňa. Mid session, osvieženie. Zatiaľ to zvládaš dosť dobre. By the way, tento je že úplne jak biely od inej značky, takže kto ho máte radi, tak tento sa vám aj viac oplatí, aj cenovo, aj chuťovo je naložený. A čoskoro by mali byť aj zero verzie bez cukru, takže to bude úplný ideál pre fitness komunitu. Jedna. No, teda. A pôjdeme abdukciu v stoji, hej, čiže sa dáš takto, hej, a budeš s pokrčenou nohou takto kopať a preciťovať túto zadok, hej. OK. Takže sem sa pripni, dám ti tak 20. To by si mohol zvládnuť. To je dosť málo, nie? Si to vyskúšaš, uvidíš, že to nebude málo. Kukuček, ale tam sa ani nedám. Čo si musím natiahnuť? Nie do predklonu. Tak a kopni. A čo najviac kopni. Tak. No. Že je to ľahké. Toto cvičievam, vieš, takže to mám Vlastne áno, vymakané. on robí tú strojovú abdukciu. A cítiš zadok? No? Tak jak pri tej abdukcii. No vidíš, toto je lepšie ako strojová abdukcia. A druhá, do predklonu ukážeme zadok, víš. Takto. Takto. Ale dobre ti to ide, chválim. Vidno, že je môj frajer, víte ako. No dobre, tento cvik ako hodnotíš? Dobre. Ty to porovnáš napríklad aj s tou strojovou abdukciou. Ťažšie, lebo však Toto je samozrejme... ťažšie? Áno, lebo sa to musíš zamýšľať nad tým. Aha. Že proste není to tak, len tam si sadneš a proste ideš bum, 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 bum. Hej. A tuto musíš proste byť v predklone, musíš byť dobre zapretý o tú nohu, na ktorej stojíš a musíš dobre vlastne hýbať správne, musíš vykonávať ten pohyb na tú druhu, no na tejto kladke je to ťažšie. Ale zvládol si to dobre. Ďakujem ti veľmi pekne. Tam za. Teraz prišiel môj čas a ideme zacvičiť kozulence. Začína teraz môj tréning na prsia. By the way, fun fact, ja som že nikdy necvičila prsia. Dobre, tak idem. No čo? Nedávaj mi rozcvičku, rovno poďme, hasl. Dobrý. Dám ti štvorky. Ja sa pohnem asi. No ideš na to, takže lakte by mali ísť k telu. Tak, mierne, nie zase úplne. A ideš, veľký nádych a výdych. Paráda. No. Čo je? A že nedávaj mi rozsvič, tu ideme, rakety. A tu štvorky, one, ty kokot. No. Výdych. Dáme viac, aspoň 12. Ale proste mne na tomto sere, že ja cítim toto, ja necítim prsia. Čakaj, toto je čo? No aký úpon ramenný, nie? Alebo čo? To je prsný sval, ktorý sa upína potom na rameno. Nebaví ma to, nechcem to už cvičiť. Dobre, ideme pracovnú sériu s osmičkami, takže uvidíme, že jak to Vicky pôjde. A výdych. To je taký cvik, ja toto nechápem, ako sa to môže baviť. Už nevládzu, prečo ma ani nespotuješ? No na čo, však Ježišmária, si to zvládneš. Hop. Už ma bolia ruky. Dobre, strašný slabček. Sa musím povedať, že čakal som viac. Druhý cvik. Takže to chytíš tu presne tak, na to výdych. Je to veľa? To je strašne Dobre, veľa. tak dáme vám prázdno. Ja tu chodím, mám tak 3 veľké kotúče. 4. Nikto nemá rád takých, čo sa chvália. To je fakt, to není chvále. Repete, ešte raz. No aby si dvihla aj to prázdno. Au. No, nádych a výdych, hop. Čo je? No. Ešte 7. No jasné, 7 nedám. Tak bol som lepší na ten zadok. Podľa mňa tam ani Čo nemám je akože ty sval. blbosť. Výhovorky. Tento cvik veľký, tam, down. A to si povedala zatiaľ na každý cvik, takže vlastne No ktorý nie, ti vyhovuje? to už hento bolo lepšie. A ideme na tretí, uvidím. Posledný cvik, ty toto mi skoro udrel do hlavy. No, To má tak byť tak je. blízko hlavy? No, môžeš dať troška nižšie tú sedačku. Tak, poď pazucha, dobrá. Je mokrá? Áno, je mokrá. Koláče si nevšimaj pod pazuchami. Nice, tak on je rezavo. To vôbec, brachu, to musí dať menej čosi. A? No tak ti mám mať hore? No takto? Alebo takto? Nie, takto máš, dobre. Lebo keby ich máš takto, by si bol moc takto. Teraz je to úplne fajn. No. Hlava hore. Nedám to už, bolí ma to. Vy ženy ste strašne slabé. Nemáme toľko testosterónu. Zase je to výhovorky, furt je to výhovorky.
Pritom reálne kradneš mi ampulky po noci, takže neviem, čo to rozpráva. Máme záver tréningu, že ideme si takto spoločne ohodnotiť tréning toho druhého. Takže čo ty hovoríš na zadkový tréning, ktorý som ti dala? Páčil sa mi to, prvý cvik bol vlastne najťažší, ako keby najkomplexnejší. Potom sme mali vlastne jedno nohou, ale vlastne Rumúni, tak ako som ich ešte nikdy nebol, takže to sa mi dosť ľúbilo, asi najviac. A na konci sme boli na zakopávanie v stoji, na kladke, čo bol vlastne najizolovanejší cvik. Takže hodnotím to veľmi pozitívne a možno začnem cvičiť zadok raz za mesiac. Aj keď teraz sa cvičím v tréningu, no preto mám taký namakaný, takže... No a ja keď mám povedať o tréningu prs, tak viem, prečo ich necvičím. Nebaví ma to. Ale mňa celkovo ani vrch tela nebaví, proste to je len také, že ešte, že brucho a tak a zadok, tak to ma baví, ale proste tie prsy a tým, že možno pre nás ženy to ani není taká partia, ktorú by si že chcela zlepšovať, kápeš, keď chceš cecky, tak si ich dáš spraviť, na čo ich budeš cvičiť. Ale Skladinko ich má dobre, takže evidentne vie, čo robí. Ďakujeme krásne za zhliadnutie, budem vďačná za každý like, follow, odber, neviem čo všetko, komentár. Zdieľanie na storke. Áno, na storke. A kto to zdieľa na svojej storke s odkazom, tak sa mu narodia veľmi nádherné deti. Dobre, bye!